Kultúrna vložka. J.R. Poničan. Pamätáš? Pamätáš, súdruh? Drel si sa v továrni, v bani, na poli, v otroka horšej nevôli. Plod tvojej práce ako tovar šiel do sveta a majiteľ si zisky skoval. A dnes nože poobzri sa, vôkol všade päťročnica, spojivo práce, pevný plán, šepká ti, volá, ty si pán, plod tvojej práce bude tvoj. Nepriateľ, kde si? Nazad! Stoj! Ja som vlastne strašne rád, že žijem tu medzi vami. A že som sa vlastne mohol dožiť toho úžasného dobrodružstva, dostať sa až sem z Červenej armády, až tam si do slobodného dobrodružstva myšlenia. My sme sem pozvali všetkých ľudí, ktorí mali niekedy niečo dočinenia s Artforom, tak úplne strašne priamo. A aj takých, ktorí tak trošičku nepriamo. A mali by sa tu tí ľudia stretnúť. Mnohí z nás sme sa roky nevideli. Keď pred 20 rokmi mi Mišo hovoril o tom, že má nejakú predstavu predajne klubového charakteru, kde by boli knihy pre normálnych ľudí, on to nazýval ten terminus techniku, že nesračková literatúra a k tomu hudba pre normálnych ľudí, tak som si hovoril, že je absolútne vylúčené, aby také niečo prežilo. Keď prichádzala v Šaštine jar, tak môj sused opitý sedel na prahu svojich dverí, hovoril mi, že pozeraj sa, jak tie včeličky krásne štebocú. My v Artfore sme všetci taká jedna veľká včelia Božia rodina. Chodíme tam na plasty najlepšieho medu, to sú tie skvelé knižky. A my si tam na tých knižkách, na tých plastoch chodíme pochutnávať. Takže ja za to ďakujem a teším sa na všetky ďalšie narodeniny našej včelej rodiny. Artforum je vlastne môjim takým splneným snom o knihe, lebo od archy, ktorá už neexistuje, až po Kaligram, ktorý ešte našťastie existuje. Sú to krásne vydavateľstva a môžu sa predávať tie knižky v krásnom knihkupectve. Ďaká Alešovi Krátkemu som sa raz mimo pracovnej doby dostal do Artfora a vtedy som zažil vlastne šok. Mal som pocit, že som stretol svoje dvojča. No a od tých čias s výnimkou najbližšej rodiny a príbuzných. S nikým sme tak intenzívne neprežívali naše životy, jak s Mišom a s Jankou. Na Slovensku asi mnoho azylových domov, hej, ale jeden z azylových domov najkrajších je Artform. Hej. Lebo tam môžu všetci utečenci, ktorí duše, mysle zbehnúť a tam sú doma. Hej. Ďakujem Vladovi Michalovi a všetkým ľuďom, ktorí tam robia, je Artforum podľa viac ako knihkupectvo. Je to inštitúcia, ktorá okolo seba zhromaždila ľudí, ktorých väčšinu mám naozaj rád. Smutná anekdota o slze. Rád čítam tých, čo sa smejú a plačú tou istou slzou. Ďakujem Artforu, že nás zásobuje takýmto slzami. Rozsudok bol jasný. Klietke dočasnosti meniť slova na smia. Ja vás prosím, aby ste prečítateľov aj prespisovateľov tie sny menili na slova a slova na sny v tom krásnom dobrodružstve myslenia, ktoré sa nachádza na tom tajomnom mieste niekde medzi múdrosťou a porozumením. Ďakujem. Především a všem bych rád popřál k narozeninám těm, kteří tuto myšlenku nesli. V posledních týdnech, tak jak jsme od listopadu oslavovali 20. lety výročí, tak jsem se někdy zamyslel, co zůstalo a co vymizilo, co bylo dočasné a co dodnes platí. A vidím, že Artforum
založený před 20 lety, dodnes platí, rozšířila se po celém Slovensku a to je něco báječního. A já jsem si řekl, to heslo Dočasný domov vašich knih není vlastně kniha, kterou čtem, náš dočasný domov. Nejsme my doma v té knize, kterou čteme. A aby každá kniha, která v Artform byla, se pro někoho z nás stala opravdu domovem, to bych Artform přál.